Čo dneska vás vítam pri mojom videu a idem vám ukazovať čo som dostal. Čo dneska vás vítam pri mojom videu a idem vám ukazovať, čo som dostal. Takže prvé, čo som dostal, je toto. Lego Technik. Druhé je Herobrine, teda Steel. Tretie je ďalší Steel. Ani ešte neviem, čo je štvrté. A štvrté je pero. A nemyslím tým toto. Potom čo? Potom knižka Sleaze. Potom toto, čo mám teraz na ruke. To si dám pred kameru. Potom kriedy. A teda moja oslava sa konala v Giglia na Chalúbku 12, 14, 13. 12? Nie, 13. Počkajte. No a teda. Tričko pokémonské. Tričko Minecraftové. Tým Miners. To je jedno. Potom tričko toto. Aha. Toto. Lego. Potom ešte som dostal toto. A potom som ešte dostal čus.